Počul si o tom, že Zoro Kollár plánuje založiť nejakú stranu? Áno, aj sme v kontakte. Takže ty si robil veľa peniazí z hudby. Predal 450 000 kusov. CD-čok. Za kampaň som dával, ja neviem, do 100 000 eur. Vy všetci milujete babky. Áno. Nikdy nevydávaj sa, vedia ťa chcem. Zelenský chce zlikvidovať celú Ukrajinu. Zazlieva Švicovi, že tam bol v Moskve za Putinom. Prečo nestiahne chvost a bol by tu kľud? Zdravím vás, vítajte pri ďalšom dieli Natvrdo s Filipom Sulíkom, to som ja. Veľa z vás ma pozná ako Sulíkovho syna, alebo asi prevažne Sulíkovho syna. Dneska tu mám vzácnu návštevu, ako vždy, ale dneska je ešte o kúsok vzácnejšiu, pretože ja som vlastne ani nenašiel, že by s tebou bolo nejako veľa rozhovorov. To ťa nechcú, alebo ty si taký, že odmietaš? Vieš čo, ja som teraz... Inak čau. Tam sa ešte dostanem, ja ešte uvediem. No, dneska nám prišiel spevák, to sa volá, že šláger? Áno. Šlágerový spevák? Aj šlágerový spevák? Klasický pop. Klasický pop, ale do toho Retro. A tomu hlavne babky majú radi. Aj, to je niečo ako Senzus? Áno, presne tak. Niečo v štýle repete. OK. Ale do toho mi teraz aj stihol oznámiť, predtým, ak mi zapli kamery, že sa venuje všetkému. Tak to by si nám mohol na úvod vysvetliť, že čo si tým myslel. Ale každopádne by som chcel privítať Martina Jakubca. Čau. Ahoj, čau. Ahoj, Filip, som veľmi rád, že sa vidíme a že vlastne naše energie sa natoľko teraz budú spájať, že ľudia na druhej strane pocítia obrovskú eufóriu. To normálne teraz, ja si myslím, že explodujú internety, pretože na tvoju otázku odpovedám v tom, že bolo obdobie, kedy som sa veľmi exhiboval v showbiznise, však viac menej ja som 23 rokov na scéne, čo sa týka hudby. Áno, presne, 23 rokov je tomu. To znamená... Čo je tvoj najväčší hit? Najväčší hit, tak ti poviem. No tak viac menej sú to piesne, ktoré ty určite nebudeš poznať. Sú to piesne, ktoré mi písali práve do zlatých šlágrov a do niečo ako bývalá líra, keď sa robila v minulosti, tak teraz je to súťaž Zlatý šláger, československá súťaž hitov, ktorá je so sídlom v Českej republike a s presahom na Slovensko, čiže televízia Šláger, kde mám veľa autorských pesničiek napísaných, ako napríklad Slovenská zem alebo Slovensko krásne. Tam doma. To sú moje osobné autorské piesne. Zaspievaš mi z toho kúsok? O Slovensku? Slovensko krásne, od Tatier k Dunaju, kde brala strme, do nížin volajú, kde rosa hladí a Vánok chladí, tam ľudia srdce na dlani dávajú. Napríklad kúsok. Super, pekné. Ale veľa, ale mám aj melodické temperamentné, napríklad Nikdy sa nevydávaj. To je pre všetky ženy. Okay. Nikdy nevydávaj sa, vedia ťa chcem, moja múza. A proste také, vieš, Balkán. A prečo sa nemá vydávať? No lebo dneska ženy by sa nemali vydávať. Prečo? To je dobrá téma, ja viem, že to ti bude, to ťa teraz naštartuje. Vieš čo, no ja si myslím, že dnes žijeme dobu, kedy by mladí ľudia mali žiť voľné vzťahy. Fakt? No ja si myslím, pretože však už štatisticky sme to naplnili. Dneska jedno dieťa pripadá až na každú 9. ženu. Fakt? Áno, štatisticky. To je katastrofálna štatistika, že vlastne štvrť dieťaťa ani nie na jednu ženu. A keby teraz si od teba ženy zobrali túto radu a nevydávali tak sa... Tak je to nula. Tak sme skončili. Áno. Tak tá pesnička bola aktuálna pred 5 rokmi. Vtedy ešte bola tá krivka. Áno, vtedy sme sa ešte snažili. Ale fakt to ide. Vieš, čo ma zaujíma strašne, to je trošku mimo politiky, ale mňa zaujíma, že toto, čo si teraz spieval, predtým, to je ten najväčší hit? No tak áno, tak môžem povedať. Hneď ti poviem, viem, čo sa chceš opýtať. 2012 vlastne vznikla. Za 13 rokov som ja v rámci Československa, Poľska, Chorvátska a Maďarska predal 450 000 kusov. Tejto pesničky? CD-čok. Tam je koľko pesničiek? 14. Dobre, lebo mne, jak sa na teba tak pozriem, tak mi prídeš, že akože netreš biedu. Áno. Ale to nie je prípad... Nikdy som netrel biedu.
Alebo nie je to taký princíp, jak Miro Jaroš, že tie detské veci napríklad, že extrémne dobre idú, že by to nikto ani nepovedal, takisto možno aj tieto šlágre. Áno. A vieš prečo? Ja ti poviem prečo. Pretože Miro Jaroš klepol vlastne klinček po hlavičke, decka tu bola fuga, nikto to nerobil, takže on sa teraz ako principál tomu venuje a ja som toto isté spravil pred 22 rokmi. Vieš, čo je na tom najzaražujúcejšie? Že dneska všetci sa tu opierajú a zabalujú do duchoňa. Že duchoň sem, duchoň tam Ďurovčík, toto všetci muzikáli a všetci začínajú spievať duchoňa. Ja som pred 25 rokmi vydal jubilejné CDčko pre spomienku na duchoňa, pretože Dušan Gruň, vtedajší, keď žil, jeho najlepší osobný priateľ bol môj mentor, môj zverenec, legenda Dušan Gruň, to určite niečo hovorí. Nie. Ježiš Maria, Filičko, ty si moc mladý. Ja viem, ale odchádzaš, mňa zaujíma, vieš čo? Áno, že som vyplnil ako prvý pred 22 rokmi túto dieru a odtedy sa to so mňou väze. A není to postavené na tom, že proste toto počúvajú hlavne starí ľudia? Áno, 50 plus. A oni nepoznajú streamy Spotify a tak, a oni všetko kupujú? Vieš čo, bol by si velice prekvapený, ak sú už dnešné moderné babky ako vynaliezavé a jak ich aj my v televízii učíme, že poďte na podcasty, poďte si kúpiť aplikáciu, stiahnite si a poďte nekupovať CDčka, ale poďte kúpať MP3 na USB kľúči, ešte v takom horšom prípade na USB kľúči, alebo si to stiahnite do telefónu. Ale kupujú to. Áno, samozrejme. Takže ty si robil veľa peňazí z hudby. No, gro môjho biznisu bola hudba. Aha. Dá sa povedať, 80% môjho úspechu je hudba. To je cool. Tak mám 34 albumov. Aha. Mám 9 platinových platní, 4 ocenenia AFPI, to je najpredávanejšia v Srbsku titul, tým, že robím balkánsku muziku. A na domácej scéne ja ani nerátam, koľko mám zlatých platní, však ja mám od vydavateľa minimálne 14 zlatých platní. Takže ty si viac taký biznismen, jak hudobník, muzikant. Že ty proste hľadáš, že kde je tá diera a tu zaplníš. Tak, buď ako spevák, ako interpret, alebo ako producent, alebo ako vydavateľ. Tým, že pod sebou mám desiatky interpretov tohto žánru, ktorých manažujem a vydávam. Takže áno, je to aj biznis. To je super. No musí to byť biznis, zadarmo, kto to bude robiť? Nikto. A dobre, a toto ešte ťaháš dodnes, tento biznis? Áno, toto ťahám dodnes. Vlastne to najlepšie obdobie je asi tak 13. rok a predtým už 10 rokov, takže spolu 23 rokov toto robím. Ale to zlatá éra tohto môjho biznisu je posledných 13 rokov. A mal si taký moment, kedy si niečo takéto urobil a zrazu si vybuchol, alebo to išlo, že postupne? Vybuchol, ako čo myslíš vybuchol? No, že jeden rok si bol, že čo budem robiť so životom a druhý rok si predal 1 000 000 CD. Nie, ono to ide pekne postupne. Tu zasa není rýchlo kvaska, jak Superstar. Vieš, že Superstar vznikne dnes, ide rok a končí. Pokiaľ nemá dobrý manažment, tak tí všetci speváci za tých 14 rokov, čo bola Superstar, respektive za 20, lebo inak je rarita, že ja som vlastne v 2004, to je pred 21 rokmi, bol v prvej Superstar, kedy mi Banašova volala domov. A čo si tam robil? Za mňa kamoši podali 5 prihlášok. Teraz bude 21 rokov výročia. Ty si bola v telke? Áno, však robili so mnou živý prenos normálne do oného. To bola prvá Superstar s Picom, Banašovou. Ja si to pamätám. A postupil si? Nepostúpil, lebo som tam nedošiel ani. Ja som povedal, že pokiaľ ma bude Viršík a jak sa volal Slaná, alebo jak sa volali a Lučenič, pokiaľ ma budú hodnotiť, že ja s nimi nebudem ani debatovať. Počkaj, ja som ich nechal štícho, nedošiel som tam ani, ale to mi otvorilo veľké brány, lebo povedali, že fenomén, akože je týchto, že sa na nich zvysoká. Aha. Vtedy. Že si ich mal piči. Úplne som ich mal. Dobre, ale prejdeme k tomu, kvôli čomu sme tu. No jasné. Ty si, pokiaľ teda som to dobre narátal, tak ty si 4-krát kandidoval na niečo? Asi, hej, ja to ani nerátam už. 2014, 2016, 2018, 2022. Tak. Ale nikdy si nebol úspešný. Áno. A čomu to pripisuješ, ten neúspech? Pripisujem to tomu, že v čase, keď som kandidoval, si osobne myslím, že som bol ešte dosť nedozretý na to, aby som možno, aj keď dneska máme ministrov, ktorí sú mladší odo mňa, 36-37 roční, šútaj, že proste tu dneska sa stávajú ministri aj tí, čo by nemali byť ministrami, to chcem povedať, ale vek nehrá úlohu. Vtedy možno hral, pretože tá voličská základňa, od ktorej som ja očakával, že ma bude voliť,
a mal som v tajnom kútiku som veril, že toto sú tí ľudia, ktorých chcem osloviť, tak zrejme som bol buď pre nich ešte mladý, alebo som bol príliš možno mediálne exponovaní. Ľudia chcú slušáčika, jamkového, s úsmevom, ja nemám ani jamky, ani som není slušáčik, vieš, ja som taký rebel a toto možno nechceli, ale možno dnes je práve tá doba, že zrovna to chcú. Však vidíme, čo je v politike, zrovna takýchto vyvrhelcov tu chcú ľudia. Ja si myslím, že chcú a to teda na to nadväzuje moja ďalšia otázka, že je teda asi možné, že budú predčasné voľby. Áno. Súhlasíš s týmto tvrdením? Že budú? Jednoznačne. A neplánuješ nejaký comeback politický? Comeback, no vieš čo? Úprimne ti poviem, že to, čo som ja dal do tých predchádzajúcich 4 kandidatúr, tak to som mohol 2 byty kúpiť v Bratislave. Koľko si do toho dal? Aké byty? Tak dobre, vtedy boli iné ceny, zase berme to tak, áno, v 2016 boli ceny iné. Tak dobre, ale ty si priemerne za kampaň som dával, ja neviem, do 100 000 eur. Tak ale ty si napríklad kandidoval na starostu nejakej dediny. Áno, kde som býval. A tam som nepotreboval dať 100 000 samozrejme do kampane, ale... Na primátora si dával. Na primátora som dával, na župana som dával, prezidenta som dával. A ty si primátora kandidoval za LSNS? Dali mi na poslednú chvíľu pečiatku. Takže ty si dosť tak akože národne založený. Národne som. Mal som iné predstavy o tom, kto by bol vlastne podpísaný pod tou kandidátkou, pretože nestihol som už ako nezávislý vyzbierať. To znamená, mal som predstavy s iným subjektom ísť do volieb, ale ja sa doprosovať nebudem nikomu, ani v jedných voľbách, pretože boli snahy, že pôjdem na kandidátku, boli rokovania aj so Smerom, aj s Hlasom vtedajším, aj s SNS-kou, aj s Národnou koalíciou, kde som mimochodom bol podpredseda strany. To ani nevieš, ani veľa ľudí to možno nevie. Bol som ešte pred Huliakom podpredseda Národnej koalície. A samozrejme, tu sme zakladali, sme ju formovali, potom tam došli takéto prevraty, ale to je nadlho. A to chcem povedať, že čo som chcel povedať? No ja som sa pýtal teda, že či si národne založený. Aha, áno, národne som a mal som ambíciu s týmito stranami ísť do spolupráce, lebo v tom čase, keď som kandidoval, som mal najbližšie k Smeru. A poviem hneď prečo. Pretože Smer jediný v tom čase podporoval kultúru, ktorú robím ja. To znamená, pre strednú staršiu generáciu robili akcie, MDŽ, 1. máj a tak ďalej, kde som ja dostával pozvánky. Boď mal tú istú klientelu, jak ty, ne? Áno, však my máme rovnakú cieľovku a rovnakú... Vy všetci milujete babky. Áno, preto ma Robo Fico volal na svoje mítingy. Však som robil od 2012. som urobil kampaň. Si týkate? Oslovujem ho pán predseda. Aha, okej. A ako sa tvoji národniarsky známi pozerajú na to, alebo kamaráti, že nosíš takúto šiltovku napríklad? To je OK v týchto národných kruhoch? Vieš čo, mne to je úplne jedno, čo si oni myslia. Dôležité je to, že má to isté posolstvo, istý symbol. Ja som bol poctený, že som vôbec ešte pred inauguráciou Donalda Trumpa mal možnosť byť v Spojených štátoch s jeho administratívou, kde som túto šiltovku dostal do daru. To s tým sa nemôže pochváliť ani premiér, ani prezident, nikto, pretože to mám osobne vlastne od druhého najvyššieho človeka, ktorý je pri Trumpovi. A tým, že som chcel rozvíjať kultúru americko-slovenského vzájomného priateľstva cez kultúru, cez zahraničnú spoluprácu, tak mi povedali, že to stretnutie, ktoré ja som už vtedy vedel, a vieš čo je zaujímavé, ja som už vtedy vedel, čo som dostal akože neoficiálnu odpoveď, že Trump ani na Slovensko nepríde. Čiže toto, čo tu kolovalo, že Trump príde, ja som to vedel vlastne 2 týždne predtým, ako to vyšlo, tá správa. Som vedel, že to je blúd, lebo ja som sa opýtal prvý, či chce dojsť na Slovensko. A vieš, ak je to, keď sa robí zahraničná cesta takého charakteru, to sa plánuje 3/4 roka dopredu. To není, že teraz Trump sa ráno zobudí a povie, že ide na Slovensko. Takže to, čo sa tu deje, je isté taká vata, aby sa niečo odputalo, ale šiltovku nosím veľmi hrdo, pretože naozaj je to odkaz toho, že to priateľstvo, ktoré ja chcem realizovať a verím, že sa mi to raz podarí s tým Trumpom a s jeho administratívou, tak by sa vzájomné priateľstvo medzi Američanmi a Slovákmi prehlbilo, pretože my naozaj sme dnes svedkami, že my ťaháme len na jednu stranu. Na ktorú? No na tú Rusku. Ale nie je skôr Slovensko také dosť akože rozpoltené v tomto? Podľa mňa je úplne atomizované v tom, že tu vlastne nikto už nevie, kto je kto.
A to všetko sa vytvára pod zámienkou niečoho, že poďme demaskovať a maskovať veci, kauzy a všetko a poďme ľudí proste poštvať, lebo tá Amerika je len tá zlá a to Rusko je len to dobré. A to je podľa mňa úplný nonsens, že takto sa delí spoločnosť. Pretože ale väčšinou títo národniari majú tendenciu mať tento postoj, že Amerika je zlá, Rusko je dobré. Áno, a vštepujú to do ľudí. A to je strašne zle. Vieš, čo je na tom najsmutnejšie? Ja som napríklad v Rusku nebol, ani potom netúžim ísť do Ruska, do Moskvy. Ale je zaujímavé to, že ja v čase, keď som sa vyjadroval verejne, to nie je tak dávno, keď som robil podcasty a všetko, tak ľudia mi hovorili, ty si ten za to Rusko a toto a teraz nosíš americkú šiltovku a si že si prevratil kabát. Ale halo, vážený, však ja som bol vždy otvoreného názoru, že spoznaj Američana. Počkaj, Američan je úžasné v tomto, že ty dojdeš do Ameriky a všetci budú, tá blbá Amerika. Američan ťa hoci nepozná, on sa na teba usmeje, on ťa pozdraví, on ťa objíme, opýtať sa ťa, čo ti pomôže, ako ti pomôže. Ľudia sú to milí, srdeční, treba ísť. V Ameriku nadáva len ten, kto tam nebol. Do živote nespoznal kultúru Ameriky. Ja nehovorím, že celá Amerika je úžasná. Áno, ale hovorím, že ako identita ľudí nemôžeme odsudzovať a zatracovať ľudí len preto, že nám tu politici vštepujú, že Rusko je dobré. Robme politiku na všetky 4 strany. Ja som za, ale tuto to len hovoria, ale nečinia. To je ten problém. Ale ty si nemyslíš teda, že Rusko je dobré, hej? Mňa Rusko neťahá ma ani Putin. Není mi vôbec sympatické to, čo sa deje vo svete v rámci vojny. To znamená, že odsudzujem... Viníš za to Rusko? Viním za to obidve strany, pretože vidíme, aký veľký vplyv na to má Zelenský, ktorý exponuje tú situáciu. Pozri sa, keby Zelenský mal chochmes, vie, že ťaha za kratší koniec. On to vie. Dávno by stiahol chvost, troška by ho prefackali a povedali by, vieš čo, nech si zoberú, čo chcú, ale neposielaj do prvej línie tých 18-ročných chalanov. Však tam zomrelo 400,000 mladých chalanov, ktorí nevedeli ani prečo tam idú. Len museli ísť. To znamená, prečo to naťahuje aj jedna strana, aj druhá strana. Aby sa ľudia tam vraždili. Takže keď niekto sa napríklad... To je, kto má jaké gule. A prečo on vie, že ich má menšie? Však je menší. Tak ich má menšie. Prečo nestiahne chvost a bol by tu kľud? Takže viac si viníš Zelenského ako Putina. Pozri sa, keby som mal byť úplne konkrétne realistický a percentuálny, tak je to 50-50. Nebudem nadržať ani jednému, ani druhému. Ja hovorím, rovnakým dielom, rovnakým metrom sú zodpovední za vraždenie, za to, čo sa tam deje, len s tým rozdielom, že sledujeme na Putinovi, že Putin je ten taký, že on je taký salamista. On sedí za stolom, kamenná tvár, emotion off, a proste riadi všetko z toho jedného stola s tými gombikami a s tým kufrikom. A zasa Zelenský mi príde ako človek, ktorý tak ide na doraz a exponuje a ešte viac, že mohol by naozaj ten chvost stiahnuť a povedať, veď ja už na to nemám. Ja už to nemám ako kam inde dostať situácia, ako to je. Len s tým, že vyvesíme bielu vlajku a povieme si, že jednoducho ukončíme to. Toto je môj pohľad. Možno sa mýlim, ale vieme, že nemôže zasa veľkostne sa porovnávať a celé je to problém v tom, že sú to len ekonomické záujmy a to, že vlastne mne to tak prípada dneska, že Zelenský chce absolútne zlikvidovať celú Ukrajinu tým, že nakoniec sa aj tak rozpreda krajina, však vlastne je tam už len 1/3 ľudí, čo tam zostalo. To znamená, že ona sa tak vlastne rozštiepila, že všetko to, akože čo ideme teraz obnovovať, tak si poskupujú od Američanov cez Rusko a neviem kto, proste si skupia územie a proste biznis sa na novo rozbehne, lebo sa bude obnovovať Ukrajina. Čiže ako keby mne to tak príde, že on už dostal zaplatené za to, že ešte to exponuj. A mne z toho, čo rozprávaš, tak vôbec nepripadá, že by si to dával, že 50-50 tú vidu. Mne to príde, že si vyslovene nemáš rád Zelenského. Nie, to nemôžem povedať. Pozri sa. Keby tu bol priestor na mierové stretnutia, tak mierové stretnutia už sa dávno uskutočnia a buď jedna alebo druhá strana urobia ústupok. Nerobí to ani jedna, ani druhá strana. To neznamená, že mám rád Putina. A zazlieva Švicovi, že tam bol v Moskve za Putinom? Nebolo to štandardné,
na to, že môžem sympatizovať v istých veciach s Robertom Ficom, nepovažujem toto za absolútne dobrý krok. Kvôli čomu? Kvôli tomu, že to poprvé neoznámil vopred, že to bolo utajované a že v čase, kedy sa táto vojna uskutočňuje, my sa ako keby nepriamo zapájame do toho, že svet sa na nás pozerá cez prsty, že vlastne my im drukujeme. Tak ale veľa ľudí sa stretlo s Zelenským a to nikto nikomu nezazlieva. Áno, ale Fico, vieš, my sme sa to dozvedeli zo srbskej strany, že tam Fico bol. O tom by normálne verejnosť ani sa nedozvedela. Čiže ja myslím si, že tak dôležitá návšteva, či už je pre nás pozitívna alebo negatívna, má byť podľa mňa verejnosť o tom informovaná, keď dokážu informovať o tom, že do Červeného kláštora na rokovanie výjazdové s vládou, tak neviem, prečo by nemohli informovať o tom, že idú do Moskvy. Čiže mne sa nelúbi štandardy ten postup, že tam bol a že tá celá vec okolo toho, čo sa deje, že je tu v podstate tak vlastne politikmi podstrkovaná, že my vlastne ich potrebujeme. Ako keby to Rusko, že to tá naša Maťuška a Matrioška a všetko, že nás vlastne tu má spasiť. Ja si to nemyslím. Čo z toho podľa teba Fico má? Je to podľa teba kvôli preferenciám, že robí takéto kroky? Ja si myslím, že samozrejme, však vieme, že toto je generácia ľudí, ktorí žijú ešte v tej dobe Sovietskeho zväzu, ak nezomreli. Ak nezomreli. Hej. Čiže oni sú nostalgicky stále v tom, že na večné časy a nikdy inak. To znamená, oni veria tomu, že ten Fico asi bol vyjednať niečo, dokonca isté obdobie, nie tomu tak dávno, rok, dva sa špekulovalo, že údajne, ale to bola konšpirácia, že Slovensko má byť prijaté do Zväzu republik opäť naspäť pod Rusko. Hej, a nemyslíš si skôr, že je tam niečo také že má z toho Fico z tejto jakoby proruskej kampane, takej nepriamej, že má z toho nejaké výhody, ktoré sa netýkajú úplne politiky a volieb a takto, že tam je proste niečo vyslovene osobné, nejaká osobná ambícia? A čo by bola jeho úloha? Napríklad, že mu, ja neviem, Putin slúbil, že keď mu bude robiť také trošku PR, takže potom, keď bude náhodou tretia svetová, tak dostane nejaký pekný bunker luxusný. Celý diel nájdeš zadarmo na Hero Hero. Klikni na link v popise videa a uži si celú necenzurovanú časť. Nevyslovuj prosím ťa to meno. Taký, že charizmatický celkom človek. Bol som ešte pred Huliakom podpredseda Národnej koalície. Ty by si bol lojálny, keby si v Smere? Šimkovičova tam nemá čo robiť. Ako sú to feťaci? 90% sú to feťaci. Zomri som založil. Mať s ňou intimný sex. Nemusí byť sex. Možno ťa vyfajčiť. Ja by som dneska asi si tiež nepodal s Belegrinim. Lebo on to video natočil a odišiel z tej izby. Koľko má podľa teba Fico peňazí? Ty veríš tomu, že Fico nakradol 400 miliónov?